Ďakujem pekne, pán prezident. Благодарю вас, господин президент. Mám na úvod veľmi nepríjemnú otázku. Вначале у меня не очень приятный Ako sa вопрос. Как вы поживаете? Если я жив, то это уже хорошо. Это вопрос приятный. Keď som živý, tak to znamená, že sa mám dobre. Takže ďakujem pekne. Это каждый Ďakujem pekne. касается. Chcem poďakovať najskôr za obrovskú mieru pohostinnosti, ktorú За гостеприимство, ste mne a slovenskej delegácii prejavili počas oslav которым 80. výročia konca druhej svetovej vojny. в связи с празднованием 80-летия. Bol to pre nás, pre všetkých, obrovský zážitok a verte mi, že absolútne neľutujem a ani neberiem kritiku, ktorá došla na moju hlavu zo strany členských štátov Európskej únie, pretože toto ja mám v hlave usporiadané. Ja presne viem, čo sa udialo počas druhej svetovej vojny a preto som aj tu dnes, pretože je evidentné, že národy bývalého Sovietskeho zväzu a Čína zaplatili najväčšiu daň, pokiaľ ide o druhú svetovú vojnu. Takže ešte raz ďakujem za pohostinnosť. Pán prezident, chcem potvrdiť, že naša politika na Slovensku je orientovaná, pokiaľ ide o druhú svetovú vojnu, k úcte a k rešpektu obetiam a preto chcem zopakovať, že budeme pokračovať v spolupráci aj s vašim veľvyslanectvom v Bratislave, pokiaľ ide o obnovu a rekonštrukciu vojenských cintorínov. Máme jeden veľký spoločný projekt, a to je projekt v Michalovciach, kde možno ani nie sme schopní držať tempo s vami, ktoré je veľmi vysoké, ktoré ste nastavili, ale chcem vás ubezpečiť, že všetky záväzky, ktoré sme na seba prevzali v Michalovciach, budú naplnené a takto to bude aj na celom Slovensku. Veľká úcta, rešpekt pamätníkom a k vojenským cintorínom. V tomto duchu sa môžete absolútne na nás spoľahnúť. Pán prezident, veľmi rád by som prišiel s nejakými dobrými posolstvami. Viete, že sme členský štát Európskej únie a sme členský štát NATO. My považujeme členstvo v týchto organizáciách za náš životný priestor. Ja nepatrím medzi politikov, pán prezident, ktorí by chodili a ťahali medové také motúzy popod nos. Hovorím tak, ako to je. Toto je náš životný priestor. Máme na mnohé veci rozdielne názory. Musím potvrdiť, že sme komunikovali s našimi partnermi v Európskej únii túto návštevu v Číne, aj naše stretnutie, ale nemám žiadne posolstvo dobré, ktoré by som vedel priniesť. Teraz sa budú možno médiá na tom zabávať, ale vašemu pánovi hovorcovi som začal pred týmto stretnutím hovoriť jeden príbeh o žabe. Niekedy mám pocit, že my sme ako tá žaba na dne studne. Tam sedíme a myslíme si, že to nebo je iba také veľké, ako vidíme z tej studne hore. Ale bohužiaľ, ten svet je iný. A niekedy som veľmi sklamaný z toho, že nie sme schopní v Európskej únii, napriek tomu, že si veľmi vážime Európsku úniu, je to náš životný priestor, reagovať na pohyby sveta. Nie sme schopní. A nerozumiem niektorým rozhodnutiam, ktoré sa prijímajú. Preto chcem veľmi otvorene, pán prezident, povedať na tomto stretnutí, že nám mimoriadne záleží na štandardizácii vzťahov medzi Slovenskou republikou a Ruskou federáciou. Chcem navrhnúť čo najrýchlejšie stretnutie zmiešanej komisie. Vráťme sa naspäť k tomu, čo bolo typické pre naše krajiny, pokiaľ ide o hospodárskú spoluprácu. Hľadajme prieniky, kde môžu naše krajiny veľmi úspešne spolupracovať. Chcem poďakovať za bezpečné a pravidelné dodávky, pokiaľ ide o plyn, ktorý dostávame cez Turk Stream. Ten objem sa postupne zvyšuje, sa postupne dostávame k takmer 4 miliardám metrov kubických. Veľmi ostro, opakujem, veľmi ostro reagujeme na útoky na ropnú infraštruktúru, ktoré tu boli.
Ja sa mám stretnúť v piatok v Užhorode s prezidentom Ukrajiny a budem túto otázku veľmi vážne otvárať. Toto nie je možné, aby takýmto spôsobom sa útočilo na infraštruktúru, ktorá je pre Slovensko životne dôležitá. Poznáte náš názor na rozhodnutie Európskej komisie, pokiaľ ide o repowering, to znamená zastavenie toku plynu od 1. januára 2028. My toto rozhodnutie nebudeme nikdy podporovať, budeme voči nemu hlasovať v Európskej únii. Ale ja som presvedčený, že do 1. januára 2028 sa môže ešte veľa zmeniť a že repowering, teda rozhodnutie, ktoré tu máme v rámci Európskej únie, nebude platné, pretože nás výrazne poškodzuje. Preto opakujem, chceme naďalej spolupracovať v oblasti energetickej. Máme záujem o dodávky ruského plynu. Máme záujem o dodávky ruskej ropy. Máme záujem spolupracovať aj v iných oblastiach. Môžem povedať, že Slovenská republika chce postaviť úplne nový jadrový reaktor. Úplne nový. Do rúk štátu o výkone okolo 1100 MW. Komunikujeme s americkou spoločnosťou Westinghouse. Vy dobre viete, že všetky existujúce reaktory, ktoré máme na Slovensku, sú výroby sovietskej, ruskej, všetky, ktoré máme. A atomová energia na Slovensku nám zabezpečuje nadpolovičnú väčšinu celej produkcie, ktorú máme. Ja by som privítal, pokiaľ by v tomto novom projekte bola rusko-americká spolupráca. Veľmi by som to privítal, keby takáto možnosť bola. A budem povzbudzovať špecializované ruské spoločnosti, aby komunikovali s americkou spoločnosťou Westinghouse na takéto možnosti. Preto, ak s tým budete súhlasiť, vážený pán prezident, navrhujem stanovenie dátumu stretnutia zmiešanej komisie. Myslím si, že robíme dobré kroky. My sme sa pustili cestou vydávania víz pre ruských občanov. Sme v Schengene, je to komplikované, ale nevidím žiadny dôvod, prečo by štandardizácia vzťahov nemala medzi našimi krajinami pokračovať. Vážený pán prezident, ako som povedal, neprichádzam so žiadnym posolstvom. Naopak, na mnohé témy, ktoré sa týkajú vojnového konfliktu na Ukrajine, mám diametrálne odlišné postoje, ako majú niektoré štáty, členské štáty Európskej únie. Preto chcem využiť toto stretnutie, vážený pán prezident, aj na to, že či by som ja nemal nejaké posolstvo priniesť odtiaľto, pretože sme pozorne sledovali summit v Spojených štátoch, ku ktorému blahoželám, pretože to je významný krok, ktorý ste urobili s americkým prezidentom. A veľmi by som privítal, keby som mohol dostať nejaké základné informácie, kde sa nachádzame, čo môžeme očakávať, pretože na jednej strane som, pán prezident, veľmi kritizovaný za to, že som tu v Pekingu a že sa stretávame. A na druhej strane už všetci budú zajtra telefonovať, že čo ti pán prezident Putin povedal, že čo sa deje. Takže bol by som rád, keby sme si nejaké základné informácie v tomto duchu vymenili. Ešte raz ďakujem za túto príležitosť, teším sa, že vás vidím. Teším sa, že robíme krok za krokom tú klasickú štandardizáciu vzťahov medzi nami a vami. Pripomínam ešte raz, že sme v Európskej únii. Čaká nás vážne rozhodnutie, pokiaľ ide o členstvo Ukrajiny v Európskej únii. To je vážne rozhodnutie. My tvrdíme, že každá krajina má právo na európsku perspektívu, vrátane Ukrajiny, ale súčasne veľmi vážne podčiarkujeme, že musí Ukrajina splniť všetky podmienky na vstup do Európskej únie a že nemôžu prevládnuť politické kritériá nad kritériami pripravenosti tohto štátu vstúpiť. Myslím, že to bude silná téma, o ktorej budem hovoriť s prezidentom Zelenským v piatok. My podporujeme v tomto Ukrajinu. Ja som veľmi rád, že sa naplnili moje slová o tom, že Ukrajina nemôže byť členský štát NATO. To som hovoril veľmi jasne od samého začiatku. Táto téma je, dúfam, vybavená definitívne, ale pokiaľ ide o Európsku úniu, to je téma, kde sme my pripravení s Ukrajinou veľmi intenzívne spolupracovať. Takže ešte raz ďakujem a myslím, že som otvoril pár tém, o ktorých by sme mohli spoločne hovoriť. Ďakujem pekne. Vážený pán predseda vlády,
Slovensko, ako je známe, je členom ako EU, tak aj NATO. A môžete si teda aj dovoliť kritizovať ich politiku, lebo je to v podstate vaše spoločenstvo, vaša rodina dnes. Nechcel by som vás teda dať do zložitej situácie, do toho, že by ste kritizovali EU a NATO. Nechcem ich porovnávať s nejakými, dajme tomu, zvieratami, ale oni sú špecialisti nie na rozprávky, ale skôr na horory. A to, čo vidíme dnes, neustále rozširujú hystériku o tom, že Rusko ako keby sa chystá zaútočiť na Európu údajne. A myslím si, že pre zdravo zmýšľajúcich ľudí je to očividná provokácia alebo absolútna neschopnosť, lebo akýkoľvek zdravo zmýšľajúci človek absolútne chápe, že Rusko nemalo, nemá, ani nebude mať žiadny záujem alebo želanie napadnúť na kohokoľvek alebo zaútočiť na kohokoľvek. A konflikt na Ukrajine, a to som už mnohokrát aj hovoril, ako na poslednom podujatí, nie je spojené s našim agresívnym správaním. Tento konflikt je spojený s tým, že Západ podporil štátny prevrat na Ukrajine. A mimochodom, bez ohľadu na to, že traja predstavitelia krajín Poľska, Veľkej Británie a Nemecka podpísali dokument ako garanti dohôd medzi vládou a opozíciou v roku 2014 na Ukrajine. A doslova po pár dňoch sa uskutočnil štátny prevrat a tieto garancie, dohody medzi vládou a opozíciou, respektíve prezidentom, nepohli ani prstom, aby zabránili alebo vrátili politický proces na Ukrajine do konštitučného, do ústavného poľa a začali podporovať tých, ktorí uskutočnili štátny prevrat. A z tohto sa začal aj konflikt, lebo potom sa začali diať udalosti na Kryme a aj udalosti na juhovýchode Ukrajiny, na Donbase. A v podstate to je podstata konfliktu. A čo sa týka Ruska, tak Rusko bolo donútené brániť svoje záujmy a ľudí, ktorí si spájajú svoj život a osudy s Ruskou federáciou, s Ruskom, s našou históriou a tradíciami. V tomto je podstata konfliktu a takto vznikol. Nie je to naše agresívne správanie. Je to agresívne správanie z druhej strany a nemáme žiadne iné ciele okrem ochrany svojich záujmov. Lebo druhá strana tejto mince spočíva v tom, že pri pomoci NATO sa deje pokus o pohltenie celého postsovietského územia a priestoru. A na to sme museli reagovať. To je celý problém. A naše posledné kontakty s prezidentom Trumpom a americkou administráciou v Anchorage dokázali a ukázali, že nás už počujú. Lebo kým predtým, počas kontaktov s predchádzajúcou administratívou s Bidenom sme sa o tom rozprávali, tak počuť nás nikto nechcel, ani nás nepočuli. A dnes vidíme vzájomné chápanie. A sme tomu veľmi radi a dúfame, že konštruktívny dialog bude pokračovať. A čo sa týka agresívnych plánov Ruska v spojitosti s Európou, ešte raz by som chcel zvýrazniť, že je to hlúposť, ktorá nemá žiadny základ v realite. A čo sa týka útok na energetickú infraštruktúru, vrátane tých zo strany Ukrajiny. Dlhú dobu, už niekoľko rokov dozadu, sme nerobili žiadne kroky, čo sa týka civilnej infraštruktúry energetickej, obzvlášť v zime. Veľmi dlho sme trpeli, keď ukrajinské vojska neustále útočili na naše energetické objekty. A potom sme začali odpovedať. A odpovedáme, tak povediac, seriózne. A je to pravda. A v reakcii sa ukrajinská strana snaží tiež nám urobiť škody. Ale robí škody aj našim partnerom. A čo sa o tom dá povedať? Ukrajina tiež získava značnú časť energetických zdrojov cez svojich susedov vo východnej Európe. Ak by ste im zastavili tieto dodávky plynu a elektrické energie, tak hneď pochopia, že sú isté hranice.
správania v oblasti narušania cudzích záujmov. A čo sa týka atomových elektrární, je to vždy výber objednávateľa. Ale máme dobrú skúsenosť spolupráce s zahraničnými partnermi a vrátane tými európskymi. A týka sa to napríklad našej vzájomnej spolupráce s Maďarskom. Môžeme taktiež sa začať zamýšľať nad spoluprácou s Westinghouseom a vašou vládou. A to hovorím len tak teraz mimochodom. Môžeme spolupracovať aj s americkými partnermi aj na Zaporožskej atomovej elektrárni. V princípe a tak nepriamo sme tieto otázky prediskutovali s nimi. A to isté sa týka aj ukrajinskej strany na Zaporožskej atomovej elektrárni. Ak teda vzniknú vhodné podmienky a rozprávali sme sa o tom s našimi americkými kolegami, tak môžeme tam spolupracovať ako trojica. Ale to sa teda Slovenska netýka, ale je to predpoklad toho, aby sme mohli realizovať spoločné projekty aj na slovenskom trhu. Hoci naša spoločnosť Rosatom je dobrým a spoľahlivým partnerom pre našich kolegov na Slovensku. Nielen, že spoľahlivo fungujú atomové elektrárne sovietskeho a ruského dizajnu, ale na pravidelnej báze, bez akýchkoľvek prerušení, prebiehajú dodávky paliva. A mimochodom bolo by nesprávne meniť naše palivo na palivo iných výrobcov, dajme tomu tretích krajín, lebo sú tam také technologické detaily a bolo by to ekonomicky nevýhodné. My máme na to špecialistov a môžete to vždy prediskutovať s nimi. Takže áno, a čo sa týka členstva Ukrajiny v Európskej únii, nikdy sme neboli proti tomu. Čo sa týka NATO, tak je to druhá otázka. Je to druhá vec. Ide o zabezpečenie bezpečnosti Ruskej federácie nie dnes alebo v strednodobej perspektíve, ale v dlhodobej perspektíve. Naša pozícia je tu známa. Pre nás je to nepriateľné a prirodzene je to rozhodnutie samotnej Ukrajiny, ako si zabezpečiť svoju bezpečnosť, ale táto bezpečnosť, ako bolo už uvedené v základných dokumentoch, vrátane aj otázky bezpečnosti európskeho kontinentu nemôže byť zabezpečená bez zabezpečenia bezpečnosti iných európskych krajín, vrátane aj Ruskej federácie. Sú tu rôzne varianty zabezpečenia bezpečnosti po ukončení konfliktu. Tiež to bolo predmetom našej diskusie v Anchorage a myslím si, že je tu možnosť nájsť spoločný konsenzus.